To išlo na školu, to išlo na školu. Čiže to je z minulého roku 2011. A ja sa vás chcem spýtať, že ako je to s tým porušeným plynomerom na tej škole, tých 12 000 eur, čo dostala škola pokutu. Ktorých peniazí to išlo? To išlo tiež z toho rozpočtu školského však. No. Tu som našla na vašej stránke školskej, že škoda za neoprávnený odber zemného plynu faktúra období 21.12.2011, 27.8.2012. 12 590 eur. No, takže s tým plynom to bolo následovné. Ako to je možné, že to bolo poškodené a vedomstvová škola takú pokutu? No, v auguste som zavolala revízneho technika, aby nám spravil revíziu plynových zariadení. Revízny technik mi dal správu a tam bolo napísané niekoľko teda akože veci, čo treba dať opraviť. Niektoré nám opravil on a niektoré povedal, že on nie je kompetentný opraviť, že si máme zavolať na to plynárenský priemysel. No a okrem iného tam bolo uvedené v tej správe, že nám uniká plyn pred hlavným plynomerom. Tak na základe tohto podnetu som zavolala Slovenský plynárenský priemysel, ktorý prišiel, otvoril skrinku a povedal, že no to ani tak nevadí, že uniká plyn, ako vadí to, že je poškodený plynomer. Plynomer bol poškodený tak, že čo je priskrutkovaný 2 skrutkami, tak jedna bola uvoľnená. Ako sa mohla táto skrutka v tej zamknutej skrini uvoľniť, to som nepochopila sama. Pýtala som sa na mnohých miestach, povedali mi, že napríklad aj pohybom ťažkých vozidiel po ceste, a pritom pred školou sa robila, ja neviem kedy, kanalizácia, takže sa to mohlo kľudne vyheblať týmto. Potom nám prišla vlastne niečo takéto od tých plynárov, takže som tam volala, písala som, odvolávala som sa, že vlastne ten plynomer nebol poškodený, že máme revíznu správu, že je všetko v poriadku a tak ďalej. No a bolo mi vysvetlené, že toto vlastne nie je pokuta, že to tak nešťastne nazvali, ale je tam uvedené určite aj číslo na pani, ktorá to vybavuje. Takže tam si môžete tieto moje slova teraz overiť, že oni vlastne museli na základe toho, že tam tá skrutka bola uvoľnená, tak spraviť počítačovo nejaký priemerný spotrebu na základe plynových spotrebičov, ktoré máme. A na základe tohto odhadu vlastne nám prišlo toto vyúčtovanie s tým, že nám bude všetká tá záloha, ktorú sme tam dávali v tom období vrátená. Tá nám zatiaľ vrátená nebola. Dobre, ak chcem sa spýtať, že... Nezaplatili sme to zatiaľ. Tých 12 000 ešte nie je zaplatených? Nie. Absolútne? Nie, absolútne. My sme si dali žiadosť na splátkový kalendár minulý týždeň. Nám prišlo, že súhlasia so splátkovým kalendárom, takže máme tam 400 eur každý mesiac, že im to budeme splácať, ale nám by sa mal vlastne vrátiť veľký balík peňazí, čo sme dali zálohu. Aj keď bude určite na tom škola škodovať, pretože určite tam vznikne rozdiel, lebo tá spotreba bola v skutočnosti menšia, ako nám narátali. Možno 2, možno 3 tisícky to bude. Dobre, ale ja sa chcem spýtať, že vzhľadom k tomu, že treba... A ja mám tiež rodinný dom. Kto má na starosti, treba, že mesačne by sa mal nejaký zošiť závad alebo niečo také, opisovať kúričkou, kto to má zodpovednosť? To my odpisujeme každý mesiac. Tak ale tam, keď to máte, tak by ste to mali dodať. Ty ma niečo, to len jednoducho zaplatíte. Ja by som to nezaplatila len tak. Ja by som sa s nimi súdila, pretože keď to bolo z ich strany... Ja som sa chcela aj súdiť, ja som si to zistovala u právnika, on mi povedal, oni vám ako škole nedali pokutu, oni vám spravili len priemerný odpočet, oni na vás brali ohľad. Keď pôjdete na súd, tak ja som to aj na palbu dávala, ale nakoniec sme s tým neprešli. Ale toto mi ten právnik povedal, že nech do toho nerýbem, lebo my sme žiadnu pokutu nedostali. Oni nám spravili len priemerný odpočet. A toto, že to tak nešťastne nazvali, že za neoprávnený plynu, tak tam si môžete zavolať. Dobre, hej, ja som sa spýtať, že mesačne na školu sa platí plyn mesačne treba? No, platí sa síce mesačne, ale platí sa tak, že len zálohovo menej a zálohovo. Koľko tam treba z mesačná záloha a koľko je spotreba treba za ročná? Inak cez zimu a inak cez leto. No tak keď ste sa ma chceli toto opýtať, tak vás na budúce poprosím, keď mi to dáte dopredu, viete, lebo ja z hlavy neviem, akú máme ani ročnú spotrebu, ani mesačnú zálohu. Takže kľudne sa môžem zastaviť a mi to ukážete. Áno, samozrejme. Takže toto je...
podstate bude vám to aj sem donesiem, len mi to treba dať dopredu vedieť, lebo ja nemôžem tušiť, čo sa má. Takže to nie je pokuta, len to je nazvané a presne tak. tým spôsobom, že jak ste to Presne vysvetlili. tak, ak tam je náhodou to meno, tá Stančíková nejaká to tam vybavovala z tých plinární, tak treba aj zavolať. A to čo, na plynomere sa niečo? Na plynomere nebolo, ale plynomer, že pustíte mi takými dvoma skrutkami, tak jedna bola vyslovene uvoľnená. Ale tá skrutka Maja mohla byť uvoľnená 10 rokov, lebo pozrite si náš plynomer. My máme plechovú skrinku, tá je zamknutá, také priezorové okienko tam je a tam vidno len tie číslice. A oni tam chodia každý rok odpisovať. A ten číselník bol poškodený? Bol sem si nedá spraviť revíziu plynových zariadení. A ja som si ju dala, vieš? A na to som doplatila. Lebo dobre, ja som to ten číselník bol poškodený? Ten číselník? Nie, nie, ale oni povedali, že je celý plynomer poškodený a oni to berú ako, že je poškodený bomba bola v plynomer. poriadku, číselník bol v poriadku. Áno, Takže nič im absolútne, ja by som mi neplatila absolútne nič. Tak potom o čo to? Číselník nebol poškodený, tak čo to je? Neviem. Ale vieš, keď tam zavoláš, tak sa ne... Lebo ja som to mala fakt cez právnička a táto Otrása skrutka môže odtiť ďalej, ochranný číselník poškodený, kde odpočítava. ste videli takéto prípady, súkromné osoby boli v správach veľa a nevysúdili nič. Ešte som im povedala, som zodpovedná ja za to, ako štatutár školy, tak mi to namontujte, prosím, do školy. Nie, to je na ceste, ale zodpovedná som za to ja. Lenže teraz, keď sa to roznesie po dedine, tak mne to môže každý týždeň niekto len tak zo zábavy poškodiť. O to nejde, ale prečo napríklad... A tá skriňa je zaknutá. Áno, Nezákonný odber plynu nemôže dokázať, im môže plyn unikať niekde v pol ceste. To im nevadí, mi povedali, že to není pre nich vada. Im je vada to, že tam bola uvoľnená matička nejaká. A majú nejaký dôkaz? Bol niekto pri tom, keď vám to ukáže, že tam je to poškodené? Zavolal ma a ukázal mi to, že to nevadí, že tu nechá, ale toto strašne vadí. Ja som sa v zápäti obrátila aj na toho revízneho technika, ktorého by som už nikomu neodporúčila. Robil ste tu týždeň predtým revíznu správu, napíšte mi prosím vás písomne, že to v tom čase nebolo poškodené. On si matičky nevšíma. A revízny technik je od toho, že dá štempel, za to berie peniaze, je za to zodpovedný, čiže mali ste sa obrátiť na neho automaticky. Ja som sa na neho obrátila. Povedal, že on mi také potvrdenie nedá, že tam nebola matička poškodená. Tak ale keď vám robil revíznu správu, musel dať potvrdenie o tom, že to je v poriadku, nie? Napísal, že plynové zariadenie... Môže sa opýtať, ktorý to bol? Bokor, Treba ti, či odkiaľ to je? Trakovice. Aj ten sa tu chodí ponúkať, rozumiete? Ja sa hovorím, a vy to spravíte, keď máte rodinu? Nie, ja len skonštatujem, že toto treba. Skonštatujem, on skonštatuje. Ale sa pokáľa si, by si nepokáľali číselník, keď je odpočet plynu a je tam blomba, v porádku, tak čo tam akože neviem. Ja by som to neplatil. Počúvajte ma, celá škola zostane bez plynu? A prečo by sme si dostali? Oni si mesačne platia, číselník bol dobrý, bomba bola, to môže aj Kvádo ísť teraz, nie, mám doma rodinný dom alebo tu a povie, že on to môže kľudne aj sám povoliť domy do Galve. Ja mám... Keby to bola veteránovia zrazu zeberiem, hasák zatáhnem a vykaže sa na to a niekto nič nevie. Ináč tá palma ku nám neprišla, ale zrejme, lebo ja som tam potom volala, som sa aj niečo pýtala, a oni, že áno, my vieme, o koho ide, že vy ste nás medializovali. Ja hovorím, že no zatiaľ nie, ale už sme mali napísané na tú palbu, ale zrejme oni sa tam tiež boli spýtať a nebolo to pre nich dostatočne zaujímavé, tak... Ale aj ten Bokor, rozumíte ma? Ja keby som si nerobila svoje zákonné povinnosti, ktoré mi vyplývajú zo zákona, tak dneska je pokoj deti. Nikto nepríde. Čo vám poviem, aj ten revízny technik, rozumíte ma, čo to tam konštatuje alebo prezíra to, však keď bola povolená matka, to musí cítiť ten plyn v tej skrine. To je uzavretá, rozumiete mi? On je zodpovedný, dala to asi týždeň predtým. Takže drží plynomer, že ostojan prírodity, nie ostojan, čo je pri tom. Takže keď dáva revíznu správu, musí kontrolovať aj prírodné. Ja neviem na základe, čo... Ale pokiaľ bomba je poškodená, Ja už som nepovedal absolútne nič. To neviem, Aby som dala podnet, nech to majú od neviem si teraz, neviem si to ako vysvetliť, čo tam je, ako řekám. Vážený páni, jeden problém je v tomto. Faktúra je zverejnená, to je veľmi pekné, že škola zverejnené faktúry, ale ja som pozeral tú faktúru už dávnejšie. Tam je uvedené, že sú tam prílohy. A tie prílohy, podľa môjho názoru, obsahujú presne tú špecifikáciu, o čom teraz sa bavíme. To je jedna vec. A druhá vec, poviem vám osobnú skúsenosť s plynom. Bolo to v sobotu, zistil som doma, že pred plynomerom mi uniká plyn. Zavolal som plynárov, prosím nás, čo neunikáme plyn. Teda je sobota, že možno vidíme útor. Tak čo mi povedal, pozrite sa, únik je pred mojimi hodinami, mňa sa to netýka, ja som ohlasovaciu povinnosť splnil, ostatné je vaša vec. Verte, neverte, v sobotu
do pol hodiny boli u mňa opravili. Môžem sa opýtať, to bolo na regulátory plynu, vlastne, čo reguluje vysoký tlak. Lebo to nie je problém. Ja neviem, u nich bol pred hodinou. Hodiny sa netočili a bol tam cítiť plyn. Ja som nerozumiem, ja som není plynár. Je to pred hodinami, ale je to majetok vás. Vy ste si ho kúpili, pani Sto. To je regulátor, že? Že keď vypneš, tak pôjde jasne. Áno. Rozumieš, to nie je sranda to. To nie je sranda. Ja som im povedal, ja som ohlasovaciu povinnosť splnil, ostatné je vaša vec. V sobotu do pol hodiny tam boli opravili to. Pani Vezina, ale na základe čoho vlastne tam boli s nejakým prístrojom a vysielali koľko uniká? To robil ten revizný technik. On pochodil s nejakým prístrojom a on zistil, že uniká, ale to unikalo pred plynomerom. To ja som neplatila, to bol akože ich plyn. Ale povedal, že uniká vám tam plyn, zavolajte si plynárenskú spoločnosť, že oni vám to opravia. Ale behali s nejakým prístrojom, koľko uniká? Vlastne plynári nie. Oni takéto chyby vlastne tak čakajú vlastne. Toto im netrápilo, že im tam niečo. Keď už sme odbočili ale trošku. ja si myslím, že aj tak to bolo treba napadnúť. Pani riaditeľka, vy nemáte náhodou, takže SPP a vy tam máte ako dodávateľ plynu, ste zmenili dodávateľa RVD? Áno, ale to je tak, že SPP nejaký dodávateľ a SPP distribúcia, jedni chodia odpisovať a druhí vlastne len dodávajú plyn. A my sme toho dodávateľa na to RVD zmenili. No a to sa podľa mňa im nepáčilo. SPP distribúcia nemá nič. Nie, to mi tá pani vysvetľovala. Ona mi povedala, že... Ona vám to môže vysvetliť, ale RVD vám potom malo vrátiť tie zálohy. Tie nám majú vrátiť. Tie vám majú vrátiť. Máte o tom doklad, že vám vrátia tie zálohy? No doklad o tom nemáme, ale tá pani v tom SPP distribúcia vám že určite nám to vrátia, pretože... Keď to nemáte na papiere, to vám môže hocik do hocičo povedať. Dobre, keď som zaplatený, tak zase... Dneska to povie zákon o zápredový. Pretože tí peniaze sú tam, musí mať odpočiť. Čo sa musí povedať, tí peniaze musia vystavať. Ako ten právnik, cez ktorého som to ja riešila, bol priamo tam v SPP distribúcia a vysvetlili to jemu, že ako to je tak. Ja neviem, aj on ma ubezpečila, aj tá pani ma ubezpečila, že to vlastne bol spravený len priemerná spotreba plynu, tak hádam to tak bude. No ja si myslím, že to nebude, pretože tak sa to robiť nerobí. Proste musí byť nejaké rozhodnutie od nich, že tie peniaze vrátia. Pokiaľ to není rozhodnutie od nich písomné, tak je to všetko len naopak. Ale to nebudú oni vrácať, lebo oni len, že zašlú na to RVE, od ktorých máme vlastne plyn, takže im zašlú, že sme mali na plynomeri nulu a oni nám na základe toho tie zálohy vrátia. Tak mi to bolo povedané. Tak uzavriem to asi tak s tým právnikom, pokračujte, aby sa dotáhlo do toho zadného konci, jak to má byť. A takto to riešime. Ale napadnite aj toho revizného technika. Že revizného technika mám ako napadnúť. Čo právnik, to je iná verzia. Tam to treba dať trestné oznámenie. Nech to prídu aj šupria. To je dosť. To chceš, když nájde. Právnik, ako sa mu zaplatí, tak bude hrať. No, to je v podstate, napríklad, máte poistovnú, mám poistený dom, vybuchnený kotol, alebo treba z komín a poistovať vás zhorí vám a povedia vám, musíte mať každý rok revíziu komína. Každý rok musí dojsť treba z revízie technik, dávam štempelný komín, keď nie, zhorí vám dom, poistov vám dojde, mali ste revíziu? Nie, my vám nič nezaplatíme. Tak o to sú tí revízni technici, ktorí si myslíme, že berú prachy za nič, ale v podstate sú za to zodpovední. Áno, a po tej revízie dojde a sa ho po ruka a poví sa, medzi tým sa má to stavovať, tak dostane za znižto. Víš, čo myslím ja? Dobre, revízia určite doplatí. Ale teda hovorí sa tam stará to takisto. Nech sa stane, ale tak revízia platí rok, lebo napríklad Elektrika platí napríklad 5 rokov na bytových domoch. Napríklad stavená elektrika je ďalšia, keď máte revíznu správu, že je spravená a kolaudáciu do 3 mesiacov máte stavenú elektrinu, až potom dajú normálne lacnejšiu tarifu. Dokým to nemáte o to technika, a to sú tiež peniaze, ale on je za to zodpovedný, keby sa tam niečo stalo, že začne hovoriť dom od elektriny, jeho zatvoria, on je zodpovedný. Takisto by ste mali... Jak to uzavrieme? Jedine tak, že treba to sledovať, čo sa s tým deje a dotahovať to všetky vám však. Aby ste peniaze dostali nazad, pretože nie je to... Však určite o to ide všetko. To by sme teraz mali. O to zase teraz niekedy
tie vyúčtovacie faktúry. Treba to napísať tak, že treba sa to zajímať, čo sa s tým teda deje, no, aby sme tomu nejaké stanovisko zaujali potom. Pozrite sa, ale však škola dostala určitý balík peňazí. A tých 12 000 podľa mňa škola na to nemá. Jednoznačne. No. Ja som sa aj volala. Aj pani riaditeľe, aj vec tiež nemá 12 000 navyše. Čiže tým pádom, je to problém školy, aby si to riešila. Ja nehovorím, že ja to hádžem na vás, pani riaditeľka. Ja to chápem, ale ja som tiež povedala to, čo by som nahlas nemala. Žiadnemu riaditeľovi neodporúčam, aby postupoval v súlade so zákonom a dával si robiť revízie, lebo môže dopadnúť tak ako ja. Kto sa ticho vezie, tak... Čo na druhej strane, keby si nedala robiť, čo sa stane, ale môžete sa zbrať, že teraz to vyslovene tak pocitujem, že keby som nebola taká poctivá, tak ma tu nikto nepretriasa napríklad. Lebo škola dostala určitý balík peňazí na začiatku roka, vo februári ste dostali, koľko máte dostať, čak je to v tom rozpočtovom. A tým pádom, a kde ich zoberete? No však nikde, veď preto sme stanovili tú žiadnu. Takže tým pádom, ako škola si to jednoznačne nemôžeme naraz zaplatiť, pretože... Ale aj po splátkach, lebo aj keď by ste to po splátkach za ten rok, to nemáte šanci tým 12 000. Ale prečo by ste to mali platiť? Keď vám povedal, že vám to vrátia, ale nie na žiadny splátok, jednoducho... Lenže nám to nevrátia celú tú sumu, niečo sa tam aj predsa aj tak... To nie je také jednoduché, pokiaľ oni nebudú v tom konať, za nezaplatenú faktúru dostanú penál. Pozor na to. Nie, majú splátkový kalendár, tým pádom to majú pošetrené. Škola to má pošetrené, takže žiadne penále tam nebudú. To je na papieri, to sú zmluvy podpísané z obidvoch strán. No, jak to uzavrieme? Ide o to, že prečo platiť, keď nie je škola vinná. To je problém. Ale ďalší problém je to, že na Slovensku sa Slovák spravodlivosti nedovolá. A to je jeden veľký problém. Skúste dať trestné oznámenie na toho revízneho technika. On je zodpovedný zbrojovanie, pretože nemôže spraviť revíznu správu, keď tam je niečo poškodené. Napísal do revíznej správy, že je poškodený. Plynomer nenapísal. Tak, nech sa páči. Došlo o týždeň, došli plynári, zistili to. Týždeň za čo ste brali peniaze? Takáto otázka je, že či napríklad plynomer spadá, lebo on robí že revízia plynových zariadení. Spadá plynomer už po to plynové zariadenie, alebo nie? Lebo to sa môže stať, že... No ale že on povie, že všetky... Že tá matica s plynomerom, to je, tam končí zariadenie, začína plynomer. Víte čo, to je spoj. No, ale hodiny sú plynárov a on robí revízie na plynové spotrebiče, ako sú kotle, šporáky a také veci. A potom... v tej skrinke. Ondro, dobre, a čo robí potom tej skrinke? Tam sú len šporáky ani spotrebiče. Tak asi povoloval tú skrutku. Asi povoloval. Rozumíš ma, tam není spotrebič, keď už ja čo ty hovoríš. V podstate, keď vy ste prijali splátkový kalendár, to je jak tichá dohoda, že áno, súhlasím s tým, za 3 roky to splatíme. To je, keby ste povedali, že áno, my sme vinní. Ja by som nedala žiadny splátkový kalendár. Jednoducho, vy mi to vysvetlíte. Áno, a škola nebude mať plyn. Ale že škola si bude platiť ďalej normálne mesačné splátky, oni vás odpovedť nemôžu, keď si platí mesačné. Len nezaplatím tú pokutu, prečo by som mala? No bo to nie je pokuta. Tak čo to je potom? No tak to tam nazvať, však im zavolajte, oni vám to vysvetlia určite lepšie ako ja. Ale však vám dobre, ale vám neposlali nejaký papier, čo to je vlastne, došla vám len takto suma? A vlastne nejaké rozhodnutie, že kvôli čomu vlastne udelujeme tých 12 000? Niečo prišlo, alebo nie? No, ešte neviem, čo to má. Ja tu mám to, čo na vašej stránke bolo. To sú prílohy. To som tam našla. Martina, ale... No nie, predtým nám prišlo také, lenže my zverejňujeme faktúry, počkajte, my zverejňujeme faktúry a ten list, ktorý nám poslali, kde nám to popisujú, tak ten nemá povinnosť zverejniť iba faktúru, preto je tam len faktúra. No však preto sa vás pýtam, či máte nejaké rozhodnutie, nejaký list ohľadom čoho ste došlo tých 12 000? Áno. A tam oni sa ohľadzajú tým, že to bolo poškodené, že vašou vinou? Ale prečo? Nemáte to tu, alebo ja neviem. Samozrejme, že to tu nemáte. Pretriasa, tak by som... To som ja nevedel, ale prečo by som mal splátku, ja s tým nesúhlasím. Dobre, nechajme to tak. Dajme to do ďalšieho rokovania, nech sa to teda prerokuje potom dones, čo je k tomu, však áno, však prečo by to mali platiť, jasné, že ale my to nevyriešime aj tak teraz. Dobre, a ten súd bude znášať obec alebo škola, lebo ak obec, tak ja súhlasím. Dajme to súdnou cestou. Súdne poplatky. Chváľte mi, dám to nás. Lebo ja už na to nemám, keď musím zaplatiť ešte aj... Neviem, ani ja teraz posúdiť, čo to je, ako to je, tak ťažko sa to... Práve preto, že to rozhodnutie, čo
Musíme sa s tým obeznámiť a potom môžeme o tom rozhodovať. Teraz o tom rozhodneme nič. Zatiaľ to nechajme otvorené, dolezte na budúce to, čo vám poslali, ale neplatíte nič, ja by som neplatila. Lebo tým pádom... Ja by som platila, Martinka, teraz tak som platila. Zálohové faktúry musí platiť, lebo keď nebude platiť. Zálohové faktúry, áno. No, tak zálohové faktúry, hej, normálne mesačné, ale toto by som navyše im žiadny splatný nedobre. Tak to ste vy a to som ja. Dobre. Tak sa tomu nejako, treba to dotahovať do zájomného konca. A budúco zastupiteľ sa Tak musí byť nejaké rozhodnutí, prečo to začertovať, teda na budúci zastupiteľstvo, to musíme dať poradku. Boli sa to všetko a tam sú... Tak čo dáme do uznesenia, jak to napíše? Ja si myslím, ešte keď jednu myšlienku môžem k tomu, pokiaľ teda je rozhodnutie o tej pochote, pani riaditeľka, prosím, tak treba, poďte sa mu započúvať na plynále. Ja som sa odvolala, prišla mi odpoveď, že ich to mrzí. To môžem už jedine napadnúť tou súdnou cestou a to mi povedal právnik, fakt dobrý právnik, že... A súd by koľko vyšiel, lebo taký súd s nimi koľko by vyšiel súd? Tak to nevidím povedať, no. Koľko sa bude, 10 to bude súdiť nejakých stupňov. Sa tu napáno, tak bokom trochu toto rozumiem, že treba to ja pripnúť, ale to sme tu nepočítali s týmto, že to vyskočí, rozumiem, tak sa dohodneme, takže budúcemu, áno, treba v tom konať. Treba to konať a prípadne sa tým práve, čo sa... 120 eur, však jasné, že ani pre školu, ani pre obec, ani pre nikoho, tak... Za to môžete mať koľko... Treba ísť za pani rejiteľku, traja, 4 sa tam sadnúť a dovnútra, jak budete postupovať. Aj mimo obecného zastupiteľstva. Treba napadnúť, odvolať sa, váš, všetko treba robiť kvôli tomu. Čo treba sa... Máte to škole? Tak je vás jeden zobrať za autom, poďte to zobrať. Na budúce sa to teda donesie a vyrieši to, nebudeme to dopoľadí. Máme to otvorené. Dobre. Jednu myšlienku len tomu na budúce. Máme zastupiteľstvo asi za 3 mesiace, alebo za 4 mesiace. Vážne, jeho tým tekajú, pozor. Tak sa môže teda vymorené zvolať. Keď bude pani rediteľka potrebovať nutno, že aby zastupil súhlasím rozhodol, alebo v tomto smere, tak zvoláme. Prosím? Ja si myslím, že to není zastupiteľstvo. To je školská záležitosť. Je to aj naša. Ale zriadovať ako zastupiteľstvo kvôli tomu, že môžete ísť aj zvlášť na tú školu. Lebo však to je obecné peniaze. Lebo však obec ich dáva síce škole, ale... To sú není obecné peniaze. To sú štátne peniaze. Sú tam aj naše deti a ja myslím to, ale hovorím, že to není ako zastupiteľstvo, ale to môžete aj mimo zastupiteľstva, že nemusí byť mimoriadne zastupiteľstvo. Tým, že idú do školy peniaze z obecného aj z obce, tak s tým pádom sú tie peniaze, ktoré sa budú platiť. Na školu nejdu. A okna sa dá čo robili? Okna sa to je ako budova obecná. Ale na energie to čisto dáva štát. Ale údržbu budovu robí obec, lebo budova je obecná. Obecný majetok. Ale platia všetko ostatné, to je štát. Všetko štát. My platíme energie, školu. No, že z tých štátnych peniazí sa dá použiť aj na nákup nábytku a takého všetkých vecí. Nie, to nejde to len na platy. A Martinka, si myslíte, že mňa to nemrzí, čo som stala? Ale ja som robila to, čo som nemusela, čo... Ja vám to nevyčítam. Ale vyčíta. Ja vám to nevyčítam. Chcem každý, ale vy určite áno. Však ber to ako tiež, ale musíme to nejak do poradku, aby sme to nejak vyriešili. Ja chcem všetky tie prachy, aby ste neplatili. Rozumieš, ale ja som to fakt dosť podnikla. Dobre, ale najskôr odvolala. Ja som sa vydala na veľa inštitúcií. Ja som si fakt zháňala pakty. Ja som sa ja viem, aký sú to problémy. Ja som ktoré mi slúbilo, že vyvoláme s nimi jednania, potom vlastne nevyvolali nič, ale medzi tými jeden právnik povedal, že to môžem byť rada, že to takto dopadlo, lebo že tam nie je žiadna pokuta zahrnutá. Že to je vyslovene počítačový program správy. Ja som Dašku akože jedna, lebo to ja to mám skúsenosti, keď si pán Hucar hovoril, že obecný úrad tam zaplatí elektriku, prišli elektrikári, nemáte zaplatené. Ja som ukázal však, mám zaplatené. Nemáte. Došlo, že odpojiť obchod. Ne? No ja to tam nepustím, lebo ja mám zaplatené. Jeho to nezajíma, že ani šéf dostal príkaz za odpojený. A bola nová poštárka, ona napísala variabilný symbol. Oni peniaze dostali, nevedeli od koho. No. On došiel v pátek, že odpojený. Ja tam mám taký všetko, no ja to tam nepustím. Žandarnom nás nebude. Ani som ho nepustil. Došiel som tam, potom však bolo v porádku, rozumíš? No ona to napísala variabilný symbol, od koho to prišlo. No a tým pádom peniaze tam prišli, síce nevedeli od koho. Dobre. Čo, jak to uzavrieme teda? Tento bod necháme otvorený? Čakáme. To ani bod nebol. To nebol ani bod, to bodu sme nemali, sme len odbočili od toho, jak to teda, rozumiete, mám.
Aj problém s niekým. Čiže rozpočtové opatrenia číslo... Na chvíľočku. Keby ste fakt vybrali z niekým, to vyhlásenie o tom... 9 a 10. Berie na vedomie obecné. Ešte rozpočtové jedna. Ja neviem, Jedna. Na školu, čo je tam napísali, že to je na školu. to nám tak šli, teraz tam prišlo za neoprávnený odber, nejako to tam bola. Čiže obecné berie na vedomie 10, 9, rozpočtové opatrenie 2012 a 2013 jednotku. Tak to je za to, že takto rozpočtové opatrenie prijať a hlasovať. To berie na vedomie, áno.